dostupné. Inak je tu viacej dostupných emotov voľných. Že tento môžete spamovať. Tento. Okrem iných. Ale musíte mať Better TV nainštalované. Musíte mať nainštalované Better TV. Dobre. Hneď som naspäť, teda hneď, 15-20 minút. Budem sa ponáhľať. To jedlo si prinesiem sem prípadne, aby ste mi závideli. Pardon, nie aby ste mi závideli, ale aby som vás inšpiroval.